Zdravé a pokojné detstvo je to, čo by chcel každý rodič dopriať svojim deťom. Ak vaše dieťa nemôže zaspať, sadnete si k nemu a prečítate mu rozprávku. Keď sa ho hlavný odborár Slimákov spýtal, či by sa nemohol ešte kúsok s nimi odviesť. Aj napriek všetkým snám sa z času na čas vyskytnú problémy, ktoré sa však dajú vyriešiť. Ak sa v noci budí prezlé sny, budíte sa s ním. Čo však v prípade, ak sa vaše dieťa v spánku pociká a bojí sa ráno vstať z mokrej postele? Pomočovanie v spánku je u detí starších ako 5 rokov druhým najčastejším problémom po alergii. Keď mal Adamko 3 roky, tak počas dňa už bol bez plienky, ale v noci sme mu tú plienočku ešte stále dávali. Do tých 4 rokov sme sa ho snažili odnaučiť o tej plienke aj v noci. Keďže sa nám to nedarilo, začali sme si my ako rodičia klásť otázku, či nerobíme nejakú chybu. Zistili sme, že aj Adamko má s tým problém a že sa za to začal hanbiť a skrývať to. Prišla som na to tak, že som párkrát našla jeho posteľ upravenú, čo predtým nerobil, a týmto spôsobom sa snažil zakryť pocikanú plachtu. Rozhodli sme sa tento problém riešiť spolu s Adamkom. On je veľmi otvorené, komunikatívne dieťa, a tak sme mu navrhli, aby sme zašli za pánom doktorom a on súhlasil. Lekár po prvých vyšetreniach vylúčil zápalové ochorenia a funkčné poruchy. Potom nám navrhol spôsob, ako by sme náš problém mohli riešiť. Pokiaľ sa dieťa pomočuje vo veku 5 rokov, hovoríme o primárnej nočnej enuréze. Viac menej to je prechodný stav nedozretia spojenia medzi močovým mechúrom a mozgom. Príčiny môžu byť rôzne, ale o primárnej nočnej enuréze hovoríme vtedy, pokiaľ nie je žiadna organická, čiže nejaký problém s obličkami, s močovými cestami. Liečbu môžeme rozdeliť do niekoľkých bodov. To je režimové opatrenia, ktoré sa týkajú hlavne pitného a mikčného režimu, čiže koľko dieťa má kedy vypiť, ako má močiť. Druhé je psychologický pohovor s rodičmi a s dieťaťom a následne môže byť aj medikamentózna liečba. Dôsledky sú na dieťa, na rodinu, hlavne psychické, dieťa sa cíti menej cenné, ustráchané, preto treba tie deti psychologicky viesť, že je to len prechodné a že sa neodlišujú od ostatných detí. Pokiaľ máte 5-ročné dieťa, ktoré sa v noci pociká, zájdete za vašim lekárom, ktorý vám určite s týmto problémom pomôže. Lekár nám odporúčil zaviesť režimové opatrenia. Prvým režimovým opatrením bolo, aby Adamko po 5. hodine popoludní už neprijímal skoro žiadne tekutiny. Druhé režimové opatrenie predstavovalo návštevu toalety každý večer tesne pred spánkom. Zavedenie režimových opatrení ovplyvnilo fungovanie našej rodiny. Bolo to psychicky aj fyzicky náročné. Liečba bola náročná aj vyčerpávajúca, ale pre nás je veľmi dôležité, že bola úspešná. Je veľmi dôležité, aby rodičia neváhali a zašli s týmto problémom za lekárom. Tiež je dôležité, aby dodržiavali odporúčania lekára, lebo iba tak sa môžu dopracovať k úspešnému riešeniu tohto problému. Dnes má Adamko 7 rokov a s nočným pomočovaním už nemá problémy. Konečne sa teší na jarnú lyžovačku. A nič vás v živote neuspokojí tak, ako keď vidíte, že vaše dieťa je šťastné. Primárnou nočnou enurézou trpí 20% detí vo veku 5 rokov. Postihuje viac chlapcov ako dievčatá. Dá sa však účinne a bezpečne liečiť. Nečakajte, až z toho vaše dieťa vyrastie a navštívte svojho detského lekára.